Čaute, čaute, je piatok 19. apríla, akurát som na stanici v Danangu, na vlakovej stanici. Prvá premiéra mojim cestovaním, že idem na vlaku. Tak tu je tá vlaková stanica a idem vlastne z Danangu, idem do Natrangu, čo bude 10-hodinová cesta vlakom. 10-hodinová, mám sleeper kabínu, takže budem môcť spať, malo by tam byť air condition. Vlastne a je to prvá trieda, mala by to byť prvá trieda, aspoň myslím, neviem či teraz, či som objednal prvú alebo druhú triedu, je tam 6 postelí asi, tak uvidím, čo sa tam bude dať vyspať. A 10 hodinová cesta to bude, je okolo 12.45 mi to ide, ten vlak, a okolo 10.00 večer dorazím do Natrangu, takže to bude dlhá cesta, mám so sebou nejaké vodičky, mám nejaké snečiky pre istotu kúpené a uvidím, no dúfam, že to prejde rýchlo. A ešte taká vecička, že išli sme okolo Danangu, ako cez Danang, a strašne krásna, teda akože krásne mesto je to takisto, takže keby to viem možno zmeniť, tak by som možno ešte ostal takto v Danangu nejaké tie 2-3 dní a namiesto toho, že idem teraz do Natrangu, som mohol ostať v Danangu. Je to celkom veľké mesto, je tam pláž, vyzerá, že aj nočný život, pri pláže promenády, mi to pripomínalo niečo ako Phuket. Niečo ako Phuket, takže zbytočne teraz ako možno cestujem 10 hodín do iného mesta, kde takisto mesto bude iba také plážové mesto. Budem tam 3-4 dní, také oddychovky na pláži, to som mohol ostať možno aj tu. Mohol som ušetriť cestu za vlak, čo ma teraz vyšlo aj z Hojanu sem na vlakovú stanicu, ma to dokopy vyšlo okolo 47 eur až. Takže to je jak cena letenky. Takže mohol som ostať tu, v Danangu, užiť si troška nočného života, ešte plážiky krásnymi promenádkami a podobne, a mohol som leteť potom z Danangu, mohol leteť do Ho Chi Minha a z Ho Chi Minhu na Bali. Mohlo ma to byť lacnejšie a ušetriť ešte aj čas, ale tak nevadí, no presuniem sa, budem mať skúsenosť aspoň takto vlakom. Tak toto vyzerá vnútri na stanici. Ľudia sa sem nahrnuli znútra, všetci sme čakali vnútri zatiaľ na vlak. Dvere boli zatvorené a teraz keď došiel vlak, tak nás vypustili jak psi. A idem až do osmičky, toto je sedmička a tam je osmička. To je kabínka. Takto 4 postele. Schodové a ja ležím dole. To sú ešte záchody niekde. A to je takto kúpeľňa vo vlaku, aby ste vedeli. To je ešte niekde záchod. A inak sú tu také podobné vaktoráky, ako u nás. No akurát, že tento sleeper vlakma. Som tu. Čaute, takže už je 3:30, ubehlo nejaké 2 hodinky, 2 niečo a akurát kolega mi tu odišol. Som tu ostal sám nakoniec, dúfam, že aj ostanem sám, je to aspoň komfortnejšie byť sám. A až som počul, mi hovoril, že započulo medzi Vietnamcami, že vraj okolo 8, niekde pre, neviem na akej lokácii, že vraj musíme vystúpiť a prezmeniť ísť na autami, lebo že tam niečo padlo na kolaje, alebo niečo stalo, neviem čo presne. Autami pol hodinku a potom zase vlakom, takže dúfam, že to dotedy odstráňa alebo niečo, ale uvidím. Pekné.
stojíme už 10 hodín a ešte stále sme si 100 kilákov pred nátrankom. Som myslel, že to pôjde troška rýchlejšie, ale strašne veľakrát stojíme, aj 20 minút alebo niekoľko aj dlhšie. Tak hádam sa, čo skoro pohneme. Takže po 2 hodinách čakania sme museli vystúpiť z vlaku a asi ideme do nejakých aut, takže tá výluka sa nakoniec koná. Ale neviem prečo až po 2 hodinách čakania vo vlaku. Katastrofa. Som myslel, že na Slovensku sú zlé železnice, ale toto ešte asi ešte horšie. Teraz sme v takýchto autobusoch. Všetci to šúpe. Takto tu ležíme. To som ešte nevidel. To je poschodové. To som zvedavý, kedy ja dojdem do hotela. Je polnoc. Kokos nadúvalo ma nejak koňa tu ešte, že všetci nosia rúška a dookola. Mohol som to kľudne v bezpečí hodne vypúšťať. Dobre, to sme... Zase sa ideme presunúť do druhého autobusu. Jedna hodina ideme na, teda presúvať sa zase na vlak. Čaute, takže pol tretej s 3,5 hodinovým meškaním som konečne dorazil na stanicu do Nátrangu. Idem si zavolať nejaký taxíček alebo niečo a uvidím čo ako. Som tu pred hotelom, tu je to Azura Hotel. Zaplatil som taxíkovi na Grab, euríčko, volačo a som tu. A idem sa ubytovať, dofajčím, ubytujem sa a idem spať. Akurát som došiel do hotela, tak to vyzerá. Dve postele až dve manželské, ty kokos. To je vecka. Takáto kúpeľňa. Tak toto je mega veľké. A tu mal byť nejaký ešte výhľadík. Takýto mal výhľad z balkóna. Mal byť na more výhľad, ale nedostal som na more. Takto. Cez deň. Večer som vám to už ukázal asi. Neviem, ak som to nevymazal. 12. poschodie. Pravde dobré ránko, je to nový deň a idem sa akurát naraňajkovať. 11 hodín, tak idem si nájsť nejaké anglické raňajky, lebo mám troška dojebaný žalúdek. Ja neviem čo, včera som zjedol len také sucháre, snacky vo vlaku, aby mi nebolo náhodou zle. A došiel som na ubytko a ráno o 6 som stal s krčami, že mám bolí brucho. To nechápem, že fakt čo, či špinavé ruky alebo niečo, nejaká hygiena. No tak idem si tam nejaké také, viem, že z čoho mi nebude možno zle z anglických raňajok, takže dám si anglické raňajčky. Našiel som nejakú reštauráciu, že everyday, celkom vlastné ceny, tak uvidím. A ináč, tuto vlastne je strašne veľa Rusov. Táto lokácia je že vraj pre Rusov, Číňancov a neviem čo. Veľa reštaurácií, nápisy sú v ruštine, v azbuke. Teraz to momentálne nevidím, ale aj na Google mape, ak som hľadal reštaurácie, tak ich tam bolo kopu takých napísaných. Takže tu bude asi dosť Rusov. To kúsek do hotelu, no tak to už more. Preko idem sa tam ešte rýchlo pozrieť, ale dobre sa rozfúkalo. Je 11.45, takže bude najväčšie teplo, najväčšia horúčava teraz akurát, ale nemám iný plán, no. Dneska na výlet nejdem určite na žiadny, aj tak ani neplánujem ísť za nejaké výletíky. Jeden chrám pozrieť, to je celé. A hovorím, bolí ma to brucho, tak moc sa mi nechce ísť ani ďaleko. A hento oproti, vidíte? Tam je veľké ruské kolo a volá sa to, že Vinpero. To je zábavný park, to je veľký zábavný park. A tu sú palmičky, ja hovorím, takto nejako to vyzeralo aj na Trangu. Nejaké takáto promenádka tam bola s palmičkami, ako keď som išiel okolo a také podobné, no. Takže hovorím, toto mesto je strašne podobné na Trangu. Akurát, že som minul čas, peniaze, vlakom, čo som sem došol a mohol som ostať tam. Čaute, takže stále sobota 20. apríla a je okolo 3:30 po obede a prišiel som sa pozrieť na také jedno miestečko do nejakého kláštoríka nakoniec. Rozhodol som sa, že nejdem dneska na pláž, pôjdem a zajtra a hovorím, že radšej obehnem teraz toto a nech mám potom s tým pokoj. A som teda tu a je tu zase kopu turistov. Prišiel som sem s Grabom za nejaké euríčko zase. Nebolo nejako veľa,
kopu turistov takýchto poobedných hodinách. Idem si kúpiť lístok, no neviem čo stojí, vidím niečo 30 tisíc, tak dúfam, že to bude 30 tisíc. Čiže lístok ma stál 30 tisíc, čo je 1 euro niečo a neviem, či tu musím čakať a vystáť si tú radu, ale no, dobre, hýbe sa tu troška, ale húfy ľudí sa tam teraz hrnie. Toto bude katastrofa. Som tu. Čo presne by tu malo byť, len viem, že to je tu populárne. Vidím, že to je dosť populárne, takže to tu idem obehať. Dúfam, že ma niekto tých sráni, lebo som bol dneska 5 krát, tých okoza. Hovorím, nebudem sedieť doma, že vybehnem. A večer vybehnem do ulic, ak mi bude dobre. Jak som spomínal predtým, tak tento natránk sa mi úplne pozdáva tak, jak keby to bol fakt jak nejaký Phuketík alebo niečo taký, Phuket Vietnamu. Takže je to tu akože celkom také dobré turistické, takže keď idete k moru, tak určite asi takéto miesto. More, nočný život. Zatiaľ viem, že Slováci majú populárne ten Phuket, ostrov čo je, tak tam väčšinou chodia a myslím si, že toto je asi také ťažšie letecky dostupné, ale myslím si, že asi tiež dobre, lebo tá promenáda plážová bola fakt, že pekná. Už sa tu oplatí robiť fotky, keď je tu toľko ľudí. Don't go this way, no tie schody sú aj tak také, že ani by som tady asi nešiel. Európanky. Pred chvíľou sa s nimi nejaký Aziat fotil. Je celebrita blondíny. Si niekedy nevideli blondínky ešte. Idem, tá je to. Inak dneska ešte som troška zapol Tinder, Badu a podobne, že vyskúšam to tu, lebo fakt tu vo Vietname to je katastrofa niečo s niekým sa dohodnúť, alebo ísť von, alebo vôbec písať si s niekým. Oni sú strašne konzervatívne a potvrdil mi to aj ten Nemec. To sa tu nedá tak ľahko tomu spaliť. Jedine, keby si volať na dlhšom mieste a chceš vzťah, tak možno vtedy si to vieš nabaliť, ale takto, ako oni sú strašne konzervatívne. Takže to je asi najťažšie z týchto krajín, kde som bol, že nájsť nejakú babu. Tak neviem, nejaká mi písala, že či som v tomto meste, hovorím, že hej, som tu a tu a tu. Tak uvidím, ale zdá sa mi, že troška neviem, či to je ozaj žena alebo nie, ale bojím sa toho, lebo to išlo moc rýchlo. Tak uvidím. Teraz som už tu hore. Bola čo je vnútri. Pozriem to najprv dookola. Čo tu máme. Aj, ty si dobrý kokot. Nie, aby ma obišiel chrbtom zase. Tesne pred kamerou. Také odečka. Ale záchody sú tu keby niečo. Potrebujem súrne. To výhľadík tu je. Dúfam, že mi netrasuje teraz telefón, lebo držím ho na statíve. Statívo má zásoby, že troška to viac trasuje. Čo je to? A inak tu v tomto meste budem vlastne dneska je sobota, zajtra je nedeľa. A potom v pondelok som tu ešte celý deň a v
útorok ráno už idem, letím do Ho Chi Minhu ráno a hneď z Ho Chi Minhu 3 hodiny mám, alebo 2,5 hodiny mám na prestup, letím na Bali, takže dúfam, že to stíham a dúfam, že nebudem meškať let, lebo zmeškám let na Bali. To by som nechcel zmeškať. A inak ešte som vám pozeral ešte ten zábavný park, čo tu je, ten aquapark. Tak v tom aquaparku by bolo dobre aj možno celkom ísť. Je to dosť veľké, nie je to len na jeden deň, lebo keď na jeden deň, tak si treba vybrať, že čo presne na jeden deň si vybrať. A tam to je aj niekedy aj na 2-3 dní. Takže to je toho veľa. Takže neviem, či tam ísť aspoň na jeden deň, ale boli tam strašne pekné také tie budovky, jak, ja neviem, niekedy jak európskeho štýlu, také jak nemecké malé mestečka, dedinky. Také celkom pekné, no ale... Ale či tam ísť, uvidím. Nie zajtra, zajtra pôjdem na pláž, ale keď tak, tak potom pôjdem sa pozrieť. V pondelok možno. Sanctuary, takže akurát, že toto je modernejšie a s viacerými ľuďmi. Pozrite. Modlíme sa. Som si všimol, že ten štýl veľkých nohavíc a podobne, že ide naspäť do módy tu v Ázii, neviem, ako na Slovensku, tam nosíme mrkváče a čo najviac utiahané gate, legíny a podobne. Tuto to vôbec nevidieť také, tu som ešte nevidel ženu v legínach. Tu všetko majú voľné gate, všetko voľné, veľké, takisto aj riflové gate, to sú tie staré zvoncové gate a podobne také, takže možno to dojde za chvíľku naspäť aj do Európy. Alebo to možno ešte len pozadu. Možno my sme až moc dopredu. Dobre, ťažko povedať. OK, pozerajú po mne.
krásne predstaveníčko, som aj netušil, že tu je takéto predstavenie ešte. Teraz už som asi videl všetko a končím a idem ďalej. Hlásim sa u ďalšieho a posledného vlogu. Čaute.